Odkedy som ťa videl naposledy, vôbec si nezostárla. Ale ty áno. Máš takú sivastú väzenskú farbu. Čo, utiekol si? A prečo si stále o mne myslíš len to najhoršie? Pustili ma za dobré správanie. Ty a dobré správanie? To ako si nejde dokopy. Si taká čertica. Aby som nezabudol, keďže vydávaš vnúčku, niečo som jej priniesol. Netreba. Má všetkého dosť. No prečo si na mňa taká zlá? Vasil, nemám na teba čas, tak už vysyp, čo chceš. Vieš, v base má človek kopu času na premýšľanie. Uvedomil som si, že v živote som neurobil len jedinú vec. Tú najdôležitejšiu. Zorka, staneš sa mojou ženou?